versus to, že keby som si to len tak v rýchlosti vypočul, tak by som to mohol možno nejakým spôsobom nezvládnuť a nebolo by to, čo chceme potom odvinúť toho celý večer doma. Toto ti možno potvrdí, mne sa ako keby tá paralela s rodinou celkom páči. Ja používam na to výraz, že mentálna kapacita. Že keď sme celý deň v práci a je pravdou, že teda ako akákoľvek iná práca, ktorú máš rád, tak konzumuje extrémne veľa mentálnej energie a toho, že sa sústredíš. Ale na konci dňa potom, keď prídeš domov, máš dve možnosti. Že buď prídeš domov za dcerou, ktorá sa na teba extrémne teší a vlastne sa už nevie dočkať, kým ťa uvidí a povie ti všetko to, čo vlastne zažila. Tak ako ty doma s Výlkou, ja to mám doma so Zojkou. A máš dve možnosti, ako sa rozhoduje, že buď dáš taký ten výdych a tým výdychom všetko to mentálne vyčerpanie na chvíľu odložíš a v zásade sa ponoríš do toho, čo ti tá dcera povie a počúvaš to. A je to strašná sranda častokrát. Hej, že viem, že aj Výlka je veselá, Zojka brutál. A že keď naozaj venuješ energiu tomu aktívnemu počúvaniu a nie len tomu, že okolo teba vlastne ide ten výchor tých slov a všetkého, tak ti to na konci dňa akože celkom slušne reštartne tú kapacitu a vlastne sa vieš venovať tej rodine ďalej. A je to nekonečný zdroj feedbacku na všetké od učiteľky cez nejaké hračky, cez 2-3 spolužiakov, ktorých tam má, versus naše auto, lebo naše auto je teraz rýchle, lebo máme elektrické a neviem čo, že proste keď to zoberieš, tak to, ako to ona vníma, je extrémny feedback na to, čo my v tej rýchlosti žijeme a všetko jej ukazujeme. Ja musím povedať, že sme firma, a ja to tak ako keby troška vnímam, možno dám také ľahké self-promo, kde sme si od začiatku povedali, že ako keby tá rodina je na prvom mieste. Že nech sa deje čokoľvek, tak keď nie si šťastný doma, tak nebudeš vedieť sa dobre sústrediť ani na to, čo vlastne od teba klienti očakávajú. A to aktívne počúvanie je toho vlastne extrémnou súčasťou. Je to tak? Dobre?